Hrozba jadrovej vojny medzi Spojenými štátmi americkými a Sovietským zväzom bola v roku 1986 stále reálna. V snahe zvýšiť bezpečnosť amerických strategických rakiet, preto prezident Ronald Reagan schválil vývoj železničného systému na prepravu balistických rakiet Peacekeeper. Celkovo 25 vlakov malo niesť 50 interkontinentálnych balistických striel. Každý vlak mal pozostávať z dvoch lokomotív, dvoch bezpečnostných vozňov, dvoch odpaľovacích vozňov pre rakety, jedného riadiaceho vozňa, jedného palivového vozňa a jedného údržbárskeho vozňa. Každý odpaľovací vozeň mal niesť jednu interkontinentálnu strelu v odpaľovacej trubici, ktorú by bolo možné zdvihnúť, aby raketu odpálila priamo z vozňa. Spoločnosti Westinghouse bol v máji 1988 udelený kontrakt v hodnote 167 miliónov dolárov na vývoj odpaľovacieho vozňa a Rockwell International získala kontrakt v hodnote 162 miliónov dolárov na vývoj riadiaceho vozňa a bezpečnostného vozňa. Dĺžka odpaľovacieho vozňa bola 26 metrov a plne naložený vážil takmer 240 tón. Posádku malo tvoriť 42 ľudí, vrátane veliteľa vlaku, 4 dôstojníkov na kontrolu odpalu, 4 železničných inžinierov, 1 zdravotníka, 6 pracovníkov údržby a 26 vojenských policajtov. V prípade potreby mali byť schopní vo vlaku prežiť až 1 mesiac. Za prvých 7 vlakov malo letectvo Spojených štátov zaplatiť 2,1 miliardy dolárov v roku 1991. Nachádzať sa mali v krytoch umiestnených na základniach velenia strategického letectva po celých kontinentálnych Spojených štátoch, pričom posádky mali byť v nepretržitej strategickej pohotovosti. Po prijatí signálu indikujúceho zvýšenie úrovne pohotovosti by sa vlaky rozptýlili na národnú železničnú sieť, čo malo nepriateľovi sťažiť ich zameranie a zničenie. Po niekoľkých rokoch vývoja bol prototyp vlaku dodaný letectvu USA v októbri 1990. Avšak nasledujúci rok, po rozpade Sovietskeho zväzu a konci studenej vojny, bol celý projekt zrušený. V dôsledku toho boli všetky rakety nainštalované späť do bývalých raketových základní. Z celého vlaku tak dnes ostal len prototyp odpaľovacieho vozňa, ktorý je vystavený v Múzeu letectva v Daytone v americkom štáte Ohio. V 30. rokoch 19. storočia bola expanzia Spojených štátov na západ vážne obmedzená nehostinným terénom a klímou, ktorej čelili priekopníci a osadníci. Vyprahnuté púšte, horské štíty a nepriechodné rieky na juhozápade sa ukázali ako takmer neprekonateľná prekážka pre ľudí aj zvieratá. To bol dôvod, prečo v marci 1855 Kongres Spojených štátov schválil nápad, ktorý sa prvýkrát objavil takmer 20 rokov predtým a pridelil sumu 30 000 dolárov na nákup a dovoz tiav, ktoré sa mali použiť na vojenské účely. V ten istý rok, po mnohých ťažkostiach spojených s nedostatkom vhodných zvierat a získaním vývozných povolení, získala americká výprava v Tunise nakoniec 33 zvierat, 12 samíc a 14 samcov. Prvý poľný test pozostával z porovnania týmu 6 mulíc oproti 6 ťavám poslaným do mesta San Antonio pre zásobu ovsa. Mulíce priniesli takmer 4 tony ovsa a spiatočná cesta do tábora im trvala takmer 5 dní. 6 ťav prinieslo viac ako 8 tón ovsa a cestu zvládli za 2 dní, čím jasne preukázali svoju nosnosť aj rýchlosť. Počas nasledujúcich niekoľkých mesiacov potom civilný personál aj vojaci trénovali s ťavami, aby si zvykli na zvieratá a naopak. Naučili sa krmiť ich a starať sa o ne, zvládať ťažkopádne ťavie sedlá, správne baliť náklad a hlavne, ako sa vysporiadať s náladovosťou ťav a ich temperamentom.
Veľký test sa začal nasledujúci rok v júni 1957, keď prieskumná expedícia pred výstavbou novej cesty spájajúcej východné územia s tými na ďalekom západe opustila Nové Mexiko. Výkon 25 tiav vyslaných s expedíciou nebol spočiatku dobrý, ale po 4 mesiacoch boli už všetci členovia výpravy presvedčení o schopnostiach tiav. Vedúci expedície Edward Beale uviedol vo svojich poznámkach toto. Citujem. Dôležitú časť všetkých našich operácií tvorili ťavy. Niekedy som si myslel, že je nemožné, aby obstáli v skúškach, ktorým boli vystavené, ale vysporiadali sa s každou úlohou. Podrobil som ich záťaži, ktorú by nevydržalo žiadne iné zviera. A predsa sme počas expedície nielenže neprišli o žiadnu ťavu, ale tí, ktorí ich videli v Texase, pripúšťajú, že sú v takom dobrom stave, ako keď sme odchádzali zo San Antonia. Verím, že hovorím za každého člena výpravy, keď poviem, že niet ani jedného z nich, ktorý by neuprednostnil tú najľahostajnejšiu z našich ťav pred 4 našimi najlepšími mulicami. Koniec citátu. V priebehu rokov sa potom uskutočnilo niekoľko ďalších experimentov a vo všetkých okrem jedného sa ťavám darilo nad očakávania. Avšak vypuknutie občianskej vojny experiment zastavilo a ťavy, ktoré sa dostali do rúk povstaleckých vojakov, počas tohto obdobia veľmi trpeli. Po vojne sa podarilo zachrániť 44 preživších ťav, no bez ďalších plánov pokračovania experimentu ich vydražili spoločne za 1364 dolárov. Skončili v cirkusoch, vozili deti, behali na dostihoch, žili na súkromných rančoch alebo pracovali ako zvieratá pre baníkov či prospektorov. Posledná z pôvodných armádnych tiav Topsy údajne zomrela v apríli 1934 na mieste Griffith Park v meste Los Angeles vo veku 80 rokov. Záznamy o pozorovaniach tiav však pokračovali celé 10 ročia. No a hoci experiment nikdy neniesol označenie ťavý armádny zbor, v historických záznamoch sa zachoval práve pod týmto menom. Ignorované a zabudnuté, pre tieto ušľachtilé zvieratá to bol potupný a nešťastný koniec. Na vrchole studenej vojny sa Spojené štáty obávali, že v prípade útoku by ruské balistické rakety mohli hneď v počiatkoch zničiť americké letiská, čím by sa americké bojové lietadlá stali zbytočnými. To vyvolalo tlak na Pentagon, aby vyvinul lietadlo s vertikálnym vzletom. V roku 1956 preto ministerstvo obrany uzavrelo zmluvu s kanadskou spoločnosťou Avro Aircraft na navrhnutie takéhoto stroja. Namiesto štandardného leteckého dizajnu krídiel a trupu, to bol doslova lietajúci tanier a hodnotenie spoločnosti Avro toho, čo by toto lietadlo malo dokázať, bolo prinajmenšom trochu idealistické. Konštruktéri verili, že bude schopné dosiahnuť maximálnu rýchlosť Mach 3 alebo dokonca Mach 4, bude schopné vystúpať do výšky viac ako 30 km, a jeho dolet bude dosahovať až 1800 km. Malo byť tiež schopné vertikálneho vzletu a pristátia bez potreby konvenčných vzletových dráh a teoreticky sa malo dať nasadiť takmer kdekoľvek a kruhový dizajn tiež ponúkal prirodzené vlastnosti neviditeľnosti pred radarmi. Inými slovami, ak by sa tieto predpoklady naplnili, bolo by to niečo takmer mimozemské. Národný archív Spojených štátov amerických odtajnil záznamy o projekte v septembri 2012. Nachádzali sa v nich výrezy konštrukcie, ktoré sa výrazne podobali na lietajúce taniere z populárnych sci-fi filmov v rokoch 1956 a 1957, keď boli tieto náčrty vytvorené. Zjavnou otázkou preto je, či práve prototyp tohto stroja
nebol možno jedným z neidentifikovateľných lietajúcich objektov, ktoré ľudia údajne videli v 50. rokoch. To je však nepravdepodobné, keďže testovacie lietadlo ani zďaleka nemohlo robiť veci, o ktorých dizajneri dúfali, že to nakoniec dokáže. Prvý Avrocar vyšiel z továrne v máji 1959. Žiaľ, zistilo sa, že horúci plyn z turbíny sa pri vznášaní miešal späť do nasávania, čím sa znižoval ťah motora. Vyskúšaných potom bolo niekoľko nových modelov, ale napriek maximálnemu úsiliu tento stroj nikdy nedokázal letieť viac ako niekoľko desiatok centimetrov nad zemou a nikdy rýchlejšie ako 190 km za hodinu. Testy v aerodynamickom tuneli tiež preukázali, že lietadlo nemalo dostatočné ovládanie pre vysokorýchlostný let a bolo aerodynamicky nestabilné. Ak letelo viac ako 90 cm nad zemou, Avrocar vykazoval nekontrolované stúpanie a nakláňanie. Avrocar tak nebol vysokolietajúci tanier, ale len o niečo viac ako pomaly sa pohybujúce vznášadlo. Projekt bol definitívne zrušený v roku 1961 a kanadská firma Avro Aircraft zatvorila svoje brány o rok neskôr. Pokusy amerického letectva vyvinúť lietajúci tanier tak nakoniec skončili neúspechom. Napäté súperenie počas studenej vojny medzi jadrovými mocnosťami Spojených štátov a Sovietskeho zväzu nútilo vojenských vodcov začiatkom 60. rokov 20. storočia neustále plánovať nové spôsoby, ako získať výhodu voči druhej strane. Jedným z problémov, ktoré sa Pentagon snažil vyriešiť, bola už skôr spomínaná otázka, ako zvýšiť bezpečnosť amerických jadrových zbraní pred Sovietmi. Plán, s ktorým prišli v roku 1959, bol však ešte o triedu bizarnejší ako termonukleárna železnica. Vybudovať chceli tajnú sieť tunelov spojených železničnou traťou. Projekt niesol meno Operácia Iceworm, teda Operácia ľadový červ. Malo ísť o systém tunelov s dĺžkou 4000 km, avšak s jedným dôležitým detailom. Rozprestierať sa mali na 135 000 km2 pod povrchom Severného Grónska a ukrývať mali 600 jadrových rakiet, ktoré by boli schopné rýchlo zasiahnuť Sovietsky zväz v prípade jadrovej vojny. Vlaková trať mala slúžiť na to, aby sa umiestnenia rakiet mohli pravidelne meniť a Sovieti nevedeli, kam presne zaútočiť, aby strely vyradili z boja. Na otestovanie uskutočniteľnosti stavebných techník pre projekt Iceworm spustila armáda Spojených štátov výstavbu testovacej základne s názvom Camp Century. Zatiaľ čo projekt Iceworm bol tajný, plány Camp Century boli prediskutované a schválené Dánskom, ktorému územie Grónska patrí. Avšak oficiálnym účelom Camp Century, ako bolo vysvetlené dánskym predstaviteľom, bolo testovanie rôznych stavebných techník v arktických podmienkach, skúmanie praktických problémov s polomobilným jadrovým reaktorom, ako aj séria vedeckých experimentov pod ľadovou pokrývkou. Dánsko nakoniec súhlasilo a po výbere vhodného miesta prišli stovky vojenských inžinierov a technikov na miesto budúceho areálu Camp Century. V rokoch 1959 až 1961 potom vykopali do ľadovca stovky metrov tunelov a vytvorili podzemné mesto s kasárňami, laboratóriami, kanceláriami, holičstvom, práčovňou, knižnicou a sprchami s teplou vodou pre 200 vojakov. Zaujímavé je, že zatiaľ čo o projekte Iceworm sa verejnosť dozvedela až v roku 1997 po vyšetrovaní dánskeho parlamentu, počas ktorého boli zverejnené dokumenty o tajnom projekte, existencia Camp Century bola verejne známa od začiatku. Počas stavby miesto navštívili viaceré televízne štáby a novinári z National Geographic či New York Times.
Armádni vedci tu tiež pracovali na niekoľkých výskumných projektoch, vrátane prvého vrtu až do jadra základne grónskeho ľadového štítu. To nám poskytlo prvé ucelené informácie o klíme na našej planéte v minulosti. Plánovači v Pentagone sa zatiaľ snažili prísť na to, ako využiť Camp Century na koordináciu tajnej raketovej inštalácie. Napriek pôsobivým inžinierským výkonom však podzemná inštalácia uväznená v ľade nakoniec nefungovala, keďže steny snehu a ľadu sa pohybovali rýchlejšie ako sa predpokladalo a stláčali tak koľaje, ktoré mali používať vlaky s raketami. Camp Century bol preto nakoniec opustený a operácia Iceworm ukončená. Jadrový reaktor bol po problémoch odstavený v roku 1964 a do roku 1966 armáda Camp Century opustila úplne. V tej dobe si inžinieri mysleli, že ľad nakoniec opustenú stanicu zasype. Avšak o 10 ročia neskôr rast teplôt v dôsledku klimatických zmien začína predstavovať problém. V roku 2016 tým vedcov uverejnil štúdiu, z ktorej vyplýva, že rýchle oteplovanie grónskeho ľadovca by mohlo viesť k rozmrznutiu radioaktívneho, toxického a biologického odpadu, ktorý zostal v ruinách Camp Century. Jeden z autorov štúdie, klimatológ William Colgan, popisuje tento problém takto. Citujem. Klimatické simulácie predpokladajú, že skôr ako postupné zaľadňovanie môžeme očakávať, že už v roku 2090 by sa miesto malo začať roztápať. Ako náhle topenie začne, je len otázkou času, kedy sa odpad roztopí. Vtedy sa tento proces už nebude dať zastaviť. Tento odpad pritom predstavuje značné nebezpečenstvo pre životné prostredie a znečisťujúce látky by sa mohli nakoniec preniesť až do oceánu, kde by mohli narušiť morské ekosystémy. Januára 1942 po dovolenke v Národnom parku Carlsbad Caverns v americkom štáte Nové Mexiko, domove asi milióna netopierov, zubár Lytle Adams napísal list do Bieleho domu. Opísal v ňom jeho plán, ako vyhrať vojnu proti Japonsku, ktorá vypukla len pár týždňov predtým. Citujem. Japonské mestá by sme mohli zničiť tým, že by sme na netopiere pripútali drobné zápalné bomby, ktoré by zvieratá preniesli do zákutí domov. Predstavte si tisíce požiarov, ktoré vypuknú súčasne v kruhu s priemerom viac ako 60 km. Japonsko by mohlo byť zdevastované, no s malými stratami na životoch. Koniec citátu. Jeho návrh potom prevzal Výbor pre výskum národnej obrany a postúpil ho vedcovi Donaldovi Griffinovi, ktorý bol expertom na echolokáciu netopierov. Prekvapením asi bolo, že Griffin bol touto myšlienkou celkom nadšený. Citujem. Na prvý pohľad sa tento návrh zdá bizarný a vizionársky, ale moje rozsiahle skúsenosti s experimentálnou biológiou mi hovoria, že ak by bol vykonaný kompetentne, mal by všetky šance na úspech. Koniec citátu. Prezidentská kancelária nasledovala Griffinov posudok a šialený nápad zubára s netopiermi sa zmenil na výskumný projekt vlády Spojených štátov. Známy sa stal pod menom Projekt X-Ray. Po tom, čo sa tým rozhodol pre mexického netopiera voľnochvostého, tisíce týchto zvierat boli zachytené sieťami v jaskyniach na juhozápade krajiny a výskumníci tiež vyvinuli malé bomby, ktoré mali netopiere niesť. Počas prepravy boli podchladené netopiere udržiavané v stave hibernácie v kartónových obaloch. Obaly pospájané lanom boli zase uzavreté v kovovej schránke, ktorá tvorila samotnú bombu. Po zhodení nad cieľom sa potom schránka v stanovenej výške otvorila a rozvinula obaly visiace na lane.
To umožnilo netopierom po prebudení vyletieť von a hľadať si úkryt niekde v oblasti, nad ktorou boli vypustení. Reálne testy však nevychádzali úplne podľa predstav. Bolo potrebné doladiť viacero detailov a v jednom momente dokonca došlo k vypusteniu netopierov omylom. Pri nehode zhorel vojenský hangár a auto veliaceho generála. Po 30 testoch a viacerých úpravách bola posledná skúška vykonaná na makete japonského mesta v americkom štáte Utah. Vojenskí pozorovatelia zhodnotili výsledky testu pozitívne a Výbor pre výskum národnej obrany dospel k záveru, že takáto netopieria bomba je účinnou zbraňou. Za hlavnú výhodu bola označená najmä schopnosť umiestniť zápalné bomby do domov bez toho, aby si ich majitelia či požiarníci všimli predtým, ako dôjde k požiaru. Komisia tiež dospela k záveru, že v pomere k hmotnosti boli tieto bomby oveľa účinnejšie ako štandardné zápalné bomby. Bežné zápalné bomby spôsobili na jeden náklad 160 až 400 požiarov, zatiaľ čo netopieria bomba spôsobila 3600 až 4700 požiarov. Ďalšie testy boli naplánované na druhú polovicu roku 1944. Avšak program bol ešte predtým zrušený. Odhadovalo sa totiž, že zbraň bude pravdepodobne pripravená na boj až v polovici roku 1945. Väčšina historikov tiež verí, že to bolo práve preto, že Spojené štáty si uvedomili, že všetky zdroje krajiny by mali sústrediť na vývoj oveľa silnejšej zbrane, atómovej bomby. Ahojte, ako sa máte? Nebudem po dlhom videu zdržovať. Dúfam, že sa vám páčilo. A keď áno, tak pomôžte algoritmu lajkom alebo komentárom, nech tento kanál objaví viac ľudí. Na záver rýchlo pripomeniem, že všetky dôležité linky sú v popise, napríklad aj na môj Patreon, na ktorom si už môžete pozrieť aj moje budúce video, ktoré bude o 5 najväčších tajomstvách slnečnej sústavy. Dostupné je rovnako aj pre všetkých členov tu na YouTube. Týmto sa chcem samozrejme na záver všetkým ľuďom, ktorí ma takto podporujú, poďakovať, či už tu na YouTube ako členovia, alebo priamo na Patreon, za ich dlhodobú podporu. Veľmi pekne ďakujem ľuďom ako Jana Ševčíková, Kveta Semetová, Kveta Nemetová, Alenka, Tomáš Ištok, Pinky Pou, Janči, Michal Letrich, Peter Stanko, Jakub Zálešák, Fridol na cestách, Adam Punzel, Kitirsan, Archie Archibald, Petra Tatiana, Jor Darkshine, Flery 17, Filip Uhrovič, David, Josef Novák, David Jakubík, Marek Straka, Monika, Michal Vindiš, Renáta Krajňáková, Nino Gambino, Kartmento, Jan Mikiara, Petur, Idolovec, Erik SK, Dia VB, Adam Franek, Dendo, Joe Doe, Jirži Musil, Peter a Tomáš Bobok. Ďakujem ešte raz aj všetkým ľuďom, ktorí toto video dopozerali až do konca. Prajem vám všetkým samozrejme ešte pekný víkend. No a verím, že sa vidíme o 2 týždne pri tej slnečnej sústave. A čaute.